Ahojte, vítam vás zo svojho dnešného videa a dnešné video bude o značke Planet Spa a vlastne budem pokračovať v jednotlivých radách Savonu. Takže začnem prvé tak obšírne o značke Planet Spa, potom vám poviem moje dojmy z nej. Takže už ako z názvu vyplýva, Planet Spa, sú to nejaké domáce kúpele. Napísala som si tu aj aké tie konkrétne výrobky z čoho sú, alebo čo obsahujú vlastne. Takže napríklad minerály z mŕtvého mora, thajský lotosový kvet, olivový olej, bambucké maslo a čokoládu. A potom najnovšie sú to výťažky z čierneho kaviaru a čínsky ženšen. Ja mám túto značku naozaj veľmi rada. Cenovo patrí trošku k tým vyšším, väčšinou sa pohybujú, dajme tomu, tie telové krémy okolo tej ceny 6,90, masky na tvár okolo 5 eur, ale dajú sa zakúpiť aj v nejakých výhodnejších akciách, možno jednotlivé celé sety. Takže táto rada Planet Spa obsahuje rôzne telové krémy, telové balzamy, peelingy, masky na tvár, masky na vlasy, potom sú to krémy na ruky, rôzne potom také ampulky, nejaké hydratačné, obnovujúce alebo takéto nejaké. Ďalej čistiace gely a aj olej do kúpeľa. Takže to by bolo asi tak obšírne k tomu všetko. Ja tu mám zase pripravené produkty, ktoré vlastním z tejto značky ja. Ani som nevedela, že ich toľko je, pokiaľ som si ich tu všetkých nenaskladala. Tak hneď začnem a začnem asi takou radou, z ktorej ja mám výrobky 4. A je to moja najobľúbenejšia rada a je to rada s olivovým olejom. Jediné, čo mi tu ešte chýba, je maska na vlasy. Mala som masku na vlasy a tá bola naozaj úžasná. Naozaj bola v takom veľkom 200 ml balení a naozaj vlasy krásne hydratovala, boli po nej krásne hladké a jemné, takže táto maska bola fajn. A potom som ešte mala v takomto menšom takú hrejivú vlasovú kúru, vlastne, ktorá sa nechala v horúcom pohári s horúcou vodou nahriať a potom sa aplikovala na vlasy a tá bola tiež super. Tak ďalej, čo ja tu mám z tej rady s olivovým olejom, je táto maska na tvár. Je to hydratačná maska na tvár. Je to taká klasická, proste len si ju dáte na tvár a zmiete, takže to je dobré, že vlastne keď sa ponáhľate napríklad v sprche, tak si ju len dáte na tvár a vo sprche si ju zmiete, takže táto je naozaj veľmi dobrá a naozaj krásne hydratuje. Ďalej, čo mám, je sprchovací gel. Sprchovací gel je to vlastne klasický sprchovací gel. Ja tento sprchovací gel mám na internáte, pretože tam je voda iná ako tu u nás doma, takže tento s olivovým olejom naozaj mi tú pokožku krásne hydratuje. Ďalej, čo mám, je také sérum na pokožku krku a je to spevňujúce sérum na dekolt a pokožku krku. Nemôžem povedať, že má neviem aké účinky, pretože nepoužívam ho veľmi často, používam ho len príležitostne, ale myslím si, že je to vec, bez ktorej by som sa určite zaobišla. A takisto aj tento suchý olej spreji. Priznám sa, že tiež ho veľmi nepoužívam, je skoro plný. Tento som myslím, že len dostala nejak zadarmo, takže naozaj ani neviem, či ho mám používať po kúpeli, alebo len tak, takže tiež ho veľmi nepoužívam. Takže to bola rada s olivovým olejom a v rade Planet Spa je ešte aj taká rada s olivovým olejom a kvetom z pomarančovníka. Ja mám tento telový balzam a musím povedať, že tento telový balzam mi dala sestra a vlastne povedala mi ho, že mi ho dá, ale musím si ho zobrať na internát. Vlastne, keď som sa jej pýtala, prečo, povedala, že z tej vône bolí hlava. Takže je to taký klasický telový balzam a tá vôňa je naozaj hrozná. Ja keď som sa s ním namazala, tak priateľ mi povedal, že voňam ako znitý pomaranč. Takže naozaj jediným pozitívom je, že tá voňa je dlho trvá sa. Naozaj to veľmi dlho vydrží po kúpeli, možno aj pol dňa sa to cítiť, takže toto určite je produkt, ktorý mi nevonia a ktorý by som z tejto rady neodporúčila. Ďalej, čo tu mám, je toto je
rozžiarujúce telové mlieko s japonským sake a ryžou. Ja som mala s japonským sake a ryžou ešte aj čistiacu pleťovú vodu a bola naozaj úžasná. Bohužiaľ táto rada sa už v Avone vyskytuje málo kedy, keď vôbec. A toto rozžiarujúce telové mlieko som vám ukazovala už aj v príspevku rozžiarujúce telové mlieka, alebo trplietavé, alebo ako sa to volalo. A naozaj toto telové mlieko je naozaj skvelé a hlavne v lete. Teraz ho nepoužívam, ale v lete, keď si s ním natriete ruky alebo nohy a tak krásne slnko vlastne sa odráža, takže od tých malých čiastočiek, takže toto naozaj je veľmi dobre. Ďalej, čo som si kúpila nedávno, to som vám už aj ukazovala asi v novinkách v akcii, je tento spevňujúci telový gel s výťažkami z morských hriad z gréckych morí. Má to naozaj nádhernú vôňu, takú krásnu, jemnú, osviežujúcu a musím povedať, že aj ten spevňujúci efekt je naozaj celkom dobrý. Priznám sa, že tiež nepoužívam to pravidelne každý deň, ale musím povedať, že som spokojná s ním. S čím ale nie som spokojná z tejto rady s minerálmi z gréckych morí je maska na vlasy. Čo som bola dosť sklamaná, pretože keď som používala tu s olivovým olejom, tak bola naozaj fajn, ale táto má také gelové zloženie, tá maska bola skôr taká krémová, ale toto je gelové a vlastne keď si už zmývate tú samotnú masku, tak vám robí toto na vlasoch, že keď si prejdete, tak on takto zatrháva. To znamená, že sú úplne vlasy nie sú suché úplne, ale no neviem, je taká zvláštna naozaj. Určite by som si ju neodporúčala kupovať. Tak, ďalej čo tu mám ešte je to parafinová kúra na ruky a chodidla a toto je s pieskom z Arizony, alebo tak to nie je to ani napísané. Toto tiež myslím, že mi prišlo len nejako tak v nejakej akcii alebo v podstate zadarmo, takže nepoužívam to veľmi často, ale prirovnala by som to také klasickej maske na nohy, alebo neviem. Píše sa to síce, že je potrebné namazať si to na ruky, na nohy a zabaliť do horúceho utieráka, vlastne aby ten parafín tam fungoval. Ja som to ešte tak nikdy nerobila, zvyčajne som si namazala nohy alebo ruky vo vani a potom som to len zmyla. Takže toto naozaj tiež je vec, ktorá možno poteší, ale nie je to úplná nevyhnutnosť. Ďalšie 4 veci, ktoré tu mám, sú masky na tvár. Ja z rady Planet Spa milujem masky na tvár. Naozaj, myslím, že 2 kampáne dozadu bola naozaj veľmi dobrá akcia na tieto masky, ale keďže ich mám ešte dosť, tu s olivovým olejom aj tieto 4, tak som ani neobjednávala. Tak prvé vám ukážem takú, čo mám už najdlhšie a je to táto energizujúca pleťová maska s bielým čajom. Naozaj má krásnu vôňu, nádherná, je zlupovacia, ale musím povedať, že musíte naozaj veľmi dávať pozor, koľko si tej masky dáte na tvár, pretože viete, ako je to s zlupovacími maskami, že keď si dáte menej, tak to potom ťažšie ide dole. Keď si dáte zase viac, tak potom to nezacnie dostatočne, takže pri tejto maske je naozaj potrebné si to natrieť rovnomerne. Ale čo mám ďalšiu masku a to je táto čistiaca pleťová maska s provencálskym jazmínom a levanduľou. Tak táto by som povedala, že je trošku lepšia oproti tej s bielým čajom, pretože tuto keď si dáte na tvár krásne, vám vyschne na tvári, tak stvrdne a potom si to môžete dať pekne dole, dalo by sa povedať, že skoro celé. Takže tuto by som asi skôr odporúčila ako tu s bielým čajom. Naozaj má krásnu vôňu a pekne vám tú tvár vyčistí. Ďalšiu masku, ktorú mám, je táto z Himalajs, neviem, kde to mám presne napísané, a hydratačná pleťová maska z himalajských bobuľ Goi. Toto je tiež taká klasická maska, že si to dáte na tvár a zmiete. Táto má tiež veľmi peknú vôňu, je pekne hydratačná a nemám čo vyknúť, naozaj veľmi dobre hydratuje tvár. A ďalej, čo tu mám ešte jednu, a to je upokojujúca pleťová maska s marockou rúžou. Táto vôňa naozaj nádherne.
má veľmi krásnu vôňu, ale musím povedať, že túto používam asi najmenej, pretože píše sa tu niečo, že vyhľadzuje jemné vrásky a línie a zatiaľ sa mi zdá, že to možno až tak nepotrebujem, takže túto si možno nechávam trošku na neskôr. Ale všeobecne tak striedam tie masky. A teraz ich tu mám všetky, ale väčšinou mám niektoré doma, niektoré na internáte a tak, takže ktorú mám po ruke, tak tu použijem, alebo keď cítim, že tá tvár je suchá, potrebuje hydratovať, tak si vyberiem takú tú hydratačnú masku a keď naozaj potrebujem si tú tvár len nejako vyčistiť, tak použijem tie zlupovacie. Tak, to by bolo asi všetko z výrobkov, ktoré mám ja, ale ešte tu mám 3 výrobky, ktoré má moja sestra a musím povedať, že ešte ich ani nezačala používať. Ale tak ukážem vám ich. Toto je krém na chodidla a lakte s AHA kyselinou a bambuckým maslom. No ešte je zatvorený, takže ani neviem ako vonia. Tak aby ste videli, že aj takýto produkt môžete nájsť v tej rade Planet Spa. A potom tu má ešte dve a tie sú s minerálmi z mŕtvého mora. Takže prvý je telový peeling. Ja z tejto rady s minerálmi z mŕtvého mora som mala krém na ruky a voňal naozaj neskutočne nádherne. A toto vonia takisto. Toto je telový peeling, takže myslím si, že taký klasický peeling. A ďalšiu vec, ktorú má, je v takomto balení a je to vlastne balzam, krém, telové mlieko dokonca. Takže toto má naozaj nádhernú voňu, toto tiež nechápem, prečo nepoužíva. Takže musím povedať, že aj veľmi pekne to vyzerá v kúpeľni ako nejaká dekorácia. Takto sa to klasicky otvára. A toto je ten telový krém. Naozaj vonia to úplne nádherne. Ja milujem túto vôňu. Tak a to by bolo všetko. Takže naozaj môžete si aj doma urobiť s touto radou doma také menšie kúpele. Ešte čo by som povedala, mala som doma ešte taký relaxačný olej do kúpeľa s thajským lotosovým kvetom a ten bol naozaj úžasný. Dá sa do kúpeľa a pokožka naozaj bola po tom kúpeli taká krásna, jemná. Takže naozaj dať si olej do kúpeľa, masku na tvár, na ruky, po prípade na nohy a len tak relaxovať. Ja to mám veľmi rada, snažím sa, aj keď niekedy možno nestíham, ale snažím sa aspoň tak raz do týždňa si urobiť také svoje menšie kúpele, trošku sa povenovať sama sebe, dať si masku na tvár a tak. Takže to by bolo asi všetko, takže na záver už len poviem, že túto radu by som naozaj odporúčala vyskúšať, som s ňou veľmi spokojná a dúfam, že sa necháte inšpirovať a budete sa tešiť na ďalšie video. Majte sa krásne, ahoj!